Z treťorodeného šlachtica, ktorý bol určený na cirkevnú kariéru, sa stáva gróf Edessy. Perly kresťanského východu a neskôr aj prvý kráľ Najsvätejšieho kráľovstva nebeského Jeruzalema. Nie je to rozprávka, ale životný príbeh jedného z najkontroverznejších rytierov prvej krížovej výpravy, Balduina Lotrinského. S kým máme tu česť? Balduin sa narodil niekedy po roku 1060 ako tretí syn po dvoch bratoch. Ako najmladší súrodenec v šlachtickej rodine nemal výhliadky na zdedenie majetku. Preto mu bola predurčená kariéra duchovného. Ambiciózny a aktívny Balduin sa na kňaza vôbec nehodil. Dokonca aj stredoveký filozof Pierre Abelard opisoval Balduina takto. Mal príliš rád pôžitky tohto sveta na to, aby bol kňazom. Nie je prekvapením, že keď pápež Urban II vyhlásil v roku 1095 križiackú výpravu, Balduin sa dychtivo chopil príležitosti, ktorú výprava ponúkala. Plánoval si na východe obsadiť hrad či mesto a ostať tam vládnuť. O tom, že sa nechystal vrátiť späť do Francúzska, nám hovorí aj skutočnosť, že na túto nebezpečnú výpravu do neznáma zobral svoju mladúčku normandskú manželku Godver aj s ich malými deťmi. Keby sa život odohrával podľa kanonov stredovekých eposov, hrdinom nášho rozprávania o prvej krížiackej výprave by bol stredný brat Godfrua. Bol to pekný, urastený, svetlovlasý muž, starý zhruba 35 rokov, s uhladeným správaním a vrodeným šarmom. Balduin bol vyšší než jeho starší brat, stavanejší a na rozdiel od brata tmavovlasý. Godfrua bol v styku s ľuďmi vľúdny a okúzľujúci, no Balduin chladný, povýšenecký a pyšný. Prepáčte za lyrickú vsúku, ale nič vám to nepripomína? Hey, let's do Get Help. What? Get Help? No. Come on, you love it. I hate it. It's great. It works every time. It's humiliating. Do you have a better plan? No. We're doing it. We are not doing Get Help. Okrem komplikovanej povahy Balduina pramene opisujú ako schopného, tvrdého a najnebezpečnejšieho zo všetkých kniežat na výprave. Aj keď sa Balduin veľmi líšil od svojho staršieho brata, môžeme povedať, že medzi nimi panovala vzájomná dôvera. Po vyhlásení prvej križiackej výpravy Balduin prijal kríž a v lete roku 1096 sa vydal na pochod vo vojsku pod velením Godfrua. O tom, že Balduin bratovi dôveroval, svedčí aj incident, ktorý sa odohral na území Uhorska. V tej dobe tu vládol král Koloman a nemal dobré skúsenosti s prechodom križiakov cez svoje územie. Prvé prechody neorganizovaných križiackých oddielov cez Uhorsko sprevádzalo plienenie, rabovanie a dokonca aj obliehanie hradov, a tak Koloman najprv nechcel vpustiť bratov Lotrinčanov a ich armádu do Uhorska. Svoj názor zmenil až potom, čo Balduin prišiel na kráľovský dvor so svojou rodinou a ponúkol sa za rukojemníka. Týmto činom zaistil bezpečný prechod lotrinského vojska cez Uhorsko. Balduin veril, že Godfrua dokáže ukočírovať voj a nedôjde k útokom na miestne obyvateľstvo a on a jeho rodina budú v bezpečí. Koloman so svojou armádou odprevadil križiacky voj k hranici Uhorska a potom prepustil rukojemníkov, aby sa Balduin mohol pripojiť k svojmu bratovi. Balduin a byzantský cisár. 23. decembra 1096 dorazili Lotrinčania pred brány Konštantínopola. Očakávali by sme, že kresťanskí rytieri, ktorí dorazili do kresťanského veľkomesta tesne pred Vianocami, budú ohúrení, užijú si veľké oslavy a načerpajú sily pred nebezpečnou výpravou. Hradby Konštantínopola a mesto ich veru ohúrili, ale čo sa týka všetkého ostatného, opak bol pravdou. V tej dobe bol byzantským cisárom Alexios I Komnen. Pred vstupom krížiakov na svoje bývalé územie, ktoré teraz ovládali seldžudskí Turci, cisár požadoval od krížiakov zložiť mu lénu prísahu vernosti. Pre západných rytierov to bol veľký problém. Tí, čo sa plánovali usadiť na dobitých územiach na Blízkom východe, ako náš Balduín, samozrejme chceli vládnuť na svojich nových panstvách a nechceli byť podriadení byzantskému cisárovi, či dokonca územia mu odovzdať.
Veľký spoločensko-mravný problém s prísahou však bol u šľachticov, ktorí sa chceli vrátiť domov po oslobodení Jeruzalema. Každý stredoveký feudál už bol viazaný lennou prísahou voči svojmu kráľovi a zložiť novú prísahu byzantskému cisárovi by znamenalo porušiť svoj pôvodný sľub. Balduin sa vrátiť neplánoval, ale Godefroy áno, a tak po návrate do Francúzska sa mohol dostať do problémov s francúzskym kráľom. Na druhej strane je pochopiteľná aj pozícia cisára Alexia. Veľmi dobre si uvedomoval, že okrem náboženskej horlivosti rytierov motivovala aj vízia dobiť si nové územia. Pustiť do svojej krajiny bandy ozbrojených ničím neviazaných mužov znamenalo pre neho vytvoriť si ďalšie geopolitické problémy. A tak pred vstupom do Konštantínopola došlo k závažnému konfliktu záujmov a bratia odmietli zložiť lennú prísahu cisárovi. Na ich vzpúrnosť Alexios reagoval zastavením dodávok potravín do ich tábora. Balduin na to vyplienil predmestie Konštantínopola a k tomu vzdoru Balduina sa pridal aj Godefroy. Konflikt sa ťahal niekoľko mesiacov až do veľkonočných sviatkov. Na Zelený štvrtok sa bratia rozhodli konať a zaútočili na hradby mesta. Samozrejme bezúspešne. Avšak tento nehorázny čin Byzantíncov pohoršil. Vôbec nechápali, ako v taký svätý deň môže niekto bojovať. Na druhý deň po útoku Alexios poslal do križiackého tábora delegáciu. Tu však bratia tiež napadli. Tým prekročili všetky hranice a cisár s armádou zaútočil na križiacky tábor. Samozrejme, proti cisárskej armáde križiaci nemali šancu a tak pokorení Lotrinčania na Veľkú nedeľu roku 1097 boli nútení poklaknúť pred cisárom a vzdať mu lennú prísahu. V nej zaručili vernosť cisárovi a to, že odovzdajú všetky dobité územia svojmu novému lénemu pánovi. Tým bol konflikt zažehnaný. Alexios prejavil veľkorysosť a zahrnul bratov mnohými darmi, poctami a úctou. Balduin so cťou prijal porážku a akceptoval nadriadenosť cisára, o čom svedčí zaujímavá udalosť, ktorá sa odohrala v cisárovom paláci. My si križiakov predstavujeme ako vznešených rytierov, ale táto podoba je do veľkej miery len literárne zveličenie. K výprave sa pridávali muži z rôznych kútov Európy a zďaleka nie každý mal patričné vzdelanie a výchovu. Tí, čo prichádzali do Konštantínopola mimo hlavných voj, boli obzvlášť drzí a nevychovaní. Cisár Alexios s nimi v mnohých situáciách prejavil svoju trpezlivosť, inteligenciu a diplomáciu, čo sa naopak nedá povedať o mnohých križiackych šľachticoch. Prejavilo sa to na ceremónii, kde noví križiaci skladali lennú prísahu cisárovi Alexiovi. Jeden z neotesancov sa odvážil sadnúť si na cisársky trón. Na tomu práve náš Balduin udelil ostrú výčitku. Vzal ho za ruku a odviedol od trónu. Muž sa cítil urazený a začal byť agresívny. Hlučne sa ospravedlňoval tým, že by cisár nemal sedieť, keď toľko udatných mužov musí stáť. Bola to chába výhovorka na to, že muž urazil cisára, nerešpektoval napomenutia Balduina, ktorý sa už možno pripravoval zakročiť razantnejšie. Avšak situáciu zachránil cisár Alexios. Započul rozhorčené výkriky rytiera a požiadal o jeho predstavenie. Bola to veľká podsta byť osobne predstavený byzantskému cisárovi, no výtržníkovi to nestačilo. Pri rozhovore s Alexiom sa začal chvastať svojimi úspechmi v osobných súbojoch. Cisár ho jemne upozornil, aby si pri stretnutí s Turkami dával pozor. Sotva sa budú riadiť pravidlami platnými pre súboje medzi kresťanskými rytiermi. Cesta, keď sú mŕtvi šťastní a živí úbožiaci. Na jar roku 1097 sa križiaci vydali na nebezpečný pochod k Jeruzalému, vzdialenému tisíce míľ. Tu sa nám na niekoľko mesiacov Balduin stratil z hľadáčika. Nepočujeme o ňom nič pri májovom obliehaní Mikáji, nevyčneval ani počas bitky pri Dorileu. Balduin išiel spolu s obrovským križiackým vojom z celej Európy. Na začiatku ťaženia križiaci disponovali vojenskou silou 4200 až 4500 jazdcov a okolo 30 000 pešiakov. Krížiakov doprevádzali byzantskí armádni špecialisti, ako napríklad ženisti, stavitelia obliehacích strojov
ale aj zástupcovia iných miestnych etník. Boli to hlavne Arméni a Gréci, ktorí slúžili ako prieskumníci, poslovia, zvedovia či obchodníci. Pre úplnosť predstavy celého voja treba k tomu pridať aj duchovenstvo, ženy, deti, starcov a pútnikov, ktorí takisto vyrazili za svojou kresťanskou povinnosťou. Väčšina putujúcich išla pešo, aj keď sa niektorí viezli na somároch. Rytieri mohli ísť na koňoch, ale mnohí išli tiež pešo, aby šetrili svoje kone. Všetok majetok bol spolu so zásobami výpravy naložený na pomalých dvojkolesových kárach, zapriahnutých za ťažné voly alebo naložený na chrbtoch múl. Križiacky voj bol tak dlhý, že trvalo 3 dní, kým celý had prešiel jedným miestom. S navigáciou križiakom pomáhali byzantínsky sprievodcovia, ktorí veľmi dobre poznali nehostinnú krajinu Anatólie. Ale aj so skúsenými sprievodcami bol problém udržať nažive taký veľký počet ľudí a zvierat. Ľudia a zvieratá museli dostať potravu a hlavne vodu. Cesta bola dlhá. Pútnici so sebou nemali veľa zásob a krajina, cez ktorú išli, vo väčšine bola neosídlená. Počasie nepridávalo na pohodlí cesty. Nekonečná step tiahnuca sa Tureckom bola rovnako pustá ako iné púšte. V zime ju bičovali ľadové vetry a zasypával sneh. V lete slnko spaľovalo jej chudobné pastviny a kamenisté pláne, na ktorých sa obzor strácal vo vlnitom žiare alebo v piesočných búrkach. Teplo bolo neznesiteľné. Navyše ustupujúci Turci za sebou zanechávali spálenú zem a zničené alebo otrávené studne. Netrvalo dlho a hlad a smäd si začali vyberať svoju daň. Najprv začali umierať kone. Rytieri museli ísť pešo a svoje vaky naložili na ovce, kozy či dokonca aj psy. Zásoby potravín sa minuli a nebolo čo jesť. Ľudia drtili v rukách hrubú trávu, rastúcu pri ceste a jedli jej semena, aby získali aspoň trochu energie na prežitie. Cesta, ktorá ležala pred nimi, však bola ešte stále dlhá a nejasná. Keď minuli Pisickú Antiochiu, cesta sa ešte zhoršila. Na jednej strane cesty bolo pohorie Taurus, na druhej solná púšť s trnistými kríkmi ako jedinou vegetáciou. Zúbožení križiaci žúvali tieto trnisté vetvičky, dúfajúc, že v nich nájdu aspoň trochu vlahy. Godfrua zranil medveď pri love a museli ho niesť na nosidlách. Rytierovi bolo zo dňa na deň horšie a mnohí si mysleli, že dlho neprežije. Cesta si nemilosrdne vyberala daň, nehľadiac na pôvod. Obyčajní ľudia a vojaci začali pomaly umierať vyčerpaním. Ich telá nakladali na vozy a večer pochovávali do spoločných hrobov, nad ktorými biskup z Ľopuy s ostatnými duchovnými čítali modlitby za zomrelých. Musel to byť smutný obraz. Ale na križiakov tiesnivo nepôsobil. Nepochybovali o tom, že duše zomrelých mierili priamo k Bohu. Veď pápež Urban prislúbil rozhrešenie a odpustenie všetkých hriechov tým, ktorí zomrú na púti do Jeruzalema. A nikto si nemohol od života prijať viac. Z tohoto stredovekého uhla pohľadu boli mŕtvi šťastní a živí úbožiaci. Do raja na zemi sa však dostali aj živí, keď výprava dorazila do Ikonia. Turecké obyvateľstvo zo strachu pred križiakmi opustilo mesto a utieklo do hôr. Dúfali, že sa jedného dňa vrátia a tak zanechali mesto neporušené. Križiaci neverili svojim očiam. Mestské záhrady, pramene a sady pripadali vyhľadovaným a smedným pútnikom ako rajská záhrada. Ikonium bolo dobre zásobené potravinami a najrôznejším ovocím. Križiacky voj sa tu na chvíľu usadil, aby využil pár dní na odpočinok, než znovu vyrazí na cestu. Dokonca aj zranený Godfrua sa tu začal uzdravovať. Rivalita v tieni hrdinov. V septembri 1097 sa križiaci ešte viac priblížili k pohoriu Taurus. Pri mestečku Heraklea sa opäť stretli s tureckou armádou. Turci dúfali, že svojou prítomnosťou odradia križiakov od prechodu pohorím. Ale križiaci okamžite prešli do útoku. Turci nechceli riskovať stret s ťažkou jazdou,
na čo už doplatili predtým, a dali sa na rýchly ústup, čím ponechali južnú Kapadokiu na pospas kresťanom. Bola to kľúčová situácia, pretože prechod tohto pohoria by podstatne skrátil cestu k ešte stále vzdialenému Jeruzalému. Navyše na druhej strane pohoria Taurus začínalo územie Arménov, ktorí, i keď boli pod tureckou nadvládou, sympatizovali s križiakmi. A v tomto momente dostáva náš Balduín možnosť vyliesť z tieňa ostatných križiackých veliteľov. Hlavný voj pokračoval bezpečnejšou, ale dlhšou cestou smerom na južnú Kapadokiu. Viedla tadiaľ dobrá cesta, ktorá obchádzala pohorie Taurus a ďalej pokračovala cez pohorie Antitaurus dole na Sýrsku planinu a do Antiochie. Balduín a ešte jeden normandský rytier Tankred sa rozhodli ísť na vlastnú päsť po náročnejšej, ale kratšej ceste. O nej sa Balduín pravdepodobne dozvedel od Arména v byzantských službách menom Bagrat, brata jedného z arménskych vládcov. Balduín a Bagrat sa zoznámili ešte na začiatku ťaženia pri obliehaní Nikáji. A tak po bitke pri Herakleji sa rytieri Balduín a Tankred so svojimi vojakmi oddelili od hlavného voja a pokračovali prechodom pohoria Taurus smerom na Kilíkiu. Treba dodať, že Norman Tankred sa veľmi podobal na Balduína a mal takmer identickú situáciu a ciele na tejto výprave. Takisto vyrazil ako doprovod udatnejšieho známejšieho strýka Bohemunda a chcel si na východe získať svoje nové pánstvo. Táto podobnosť sa odzrkadlila aj na ich vzťahu. Tankred vyrazil 15. septembra 1097 s približne 300 mužmi, z nich tretina boli rytieri. Išli rýchlejšou, ale užšou cestou. Balduín vyrazil s 500 rytiermi a 2000 pešiakmi. Ženu a deti nechal ísť s hlavným vojom. Balduínové vojsko sa pohybovalo o niečo pomalšie ako Tankredov malý útvar. A išli aj trochu inou cestou. Pre 2500 mužov by bolo nerozumné ísť úzkou hornatou cestičkou za Tankredom. Takto rozťahaný voj by mohli ľahko obstreľovať a napadnúť Turci. Preto Balduín zvolil o niečo dlhšiu, ale širšiu cestu. Obaja rytieri mali však spoločný cieľ – dobitie Tarsu, hlavného mesta Kilíkie, kde sa narodil svätý Pavol. Tankred dorazil na miesto ako prvý a našiel mesto obsadené Turkami. Tí proti nemu vyrazili, ale boli tvrdo odrazení. Obyvatelia mesta, prevažne kresťania, sa radovali, že budú od Turkov oslobodení. A tak vyslali za Tankredom poslov s prosbou, aby čo najskôr mesto dobil. Tankredov oddiel bol však malý, aby zdolal opevnenie mesta. Preto sa utáboril pred mestom a čakal na príchod Balduína. Za 3 dni sa na obzore objavil oblak prachu pochodujúcej Balduínovej armády. Vystrašení Turci sa rozhodli opustiť mesto, kým je čas. Radostní obyvatelia mesta triumfálne privítali Tankreda ako osloboditeľa, samozrejme nečakajúc na Balduína. A tak ráno, keď Balduín dorazil k mestu, zaskočili ho Tankredové vlajky vlajúce nad mestom. S chladnou tvárou žiadal o okamžité odovzdanie mesta. Tankred zúril, ale mal menšie vojsko a nič inému neostávalo. Odovzdal mesto a ihneď sa vydal preč. Vedel, že sú aj iné kresťanské mestá, ktoré čakajú na vyslobodenie z tureckého područia. A dokáže sa ich zmocniť aj bez Balduínovej pomoci. Balduín sa tešil svojej prvej koristi. Práve kvôli tomuto vyrazil na cestu, dobiť územia, na ktorých môže panovať. Rozmýšľal, že poruší svoj vazalský sľub daný cisárovi, nechá si Tarsus a spraví z neho jadro svojho budúceho kráľovstva. Avšak osud znovu zamiešal karty. Krátko po prevzatí mesta Balduínom k nemu dorazila skupina 300 Normanov, ktorí prišli posilniť Tankredov malý oddiel. Stále nahnevaný Balduín za zradu Tankreda ich odmietol vpustiť do mesta a vyhlásil, že majú odtiahnuť za Tankredom. Normani sa na noc utáborili pred mestskými hradbami. Nikto z nich však netušil, že turecká posádka je stále na blízku. V noci sa ticho priblížili a všetkých Normanov povraždili.
Toto bola jedna z najväčších chýb Balduina. Jeho mužmi to otriaslo. Ostro ho kritizovali, že Normanov nepustil do mesta. Situácia sa ešte zhoršila, keď Balduin oznámil, že nakoniec si mesto nenechá a postúpi ho veliteľovi pirátskeho lodstva Guinérovi, ktorý z hodou okolností pochádzal tiež z Bolone ako Balduin. Nevieme presne, prečo Balduin zmenil názor a prenechal mesto svojmu rodákovi. Možno sa tak rozhodol, pretože Tarsus ležal v bažinách, kde sa hojne šírila malária a bolo tu neznesiteľne horúce podnebie. Možno dospel k záveru, že na východe čakajú lepšie mestá. A tak po pár dňoch po odchode Tankreda tým istým smerom vyrazil aj Balduin. Balduin a Tankred sa znovu stretli niekoľko kilometrov východne od Tarsu. Tankred vedel o zbytočnej smrti Normanov. Zlosť a nenávisť k Balduinovi v ňom vrela. Keď sa Balduinové vojsko priblížilo, vyrazil so svojimi mužmi proti nemu. Balduin mal stále oveľa väčšiu armádu a rozzúreného Tankreda odrazil. Cez poslov sa o tom dopočuli aj križiaci v hlavnom voji. Znovu boli pobúrení ešte viac než pri správach o zbytočnej smrti 300 križiakov pod Tarsom. Riešiť svoje malicherné spory, plytvať životmi vlastných ľudí namiesto toho, aby sa sústrediť na hlavný cieľ a spoločne čeliť mocnému nepriateľovi, toto správanie nechceli tolerovať. Vodcovia hlavného voja cez depeše dohovárali obidvom rytierom, aby zanechali svoje spory stranou. A tak nakoniec verejná mienka prinútila Balduina a Tankreda k váhavému zmiereniu. Balduin sa po urovnaní sporu s Tankredom rýchlo pripojil k hlavnému voju, ktorý v tej dobe prekročil pohorie Antitaurus a priblížil sa k sýrskej hranici. Dopočul sa, že jeho deti a žena sú vážne choré. Nestihol to. Mladúčka Normanka Godver zomrela ešte pred jeho príchodom a deti krátko po tom, čo prišiel. Tragédia však nezmenila Balduinové rozhodnutie. Ako by mohla, teraz už absolútne nemal dôvod vrátiť sa do Francúzska. Po pohrebe detí opäť opustil hlavný voj, no tentokrát s menším oddielom. Zamieril smerom k rieke Eufrat do kraja obývaného Arménmi. Územie Arménov a zvláštny obrad. Arméni boli kresťania a keď sa Balduin priblížil, povstali proti nenávideným Turkom. Značením ich vraždili a križiakov vítali ako osloboditeľov. Balduin tu obsadil pevnosti Ravendel a Turbesel. Nestihol sa tu zabývať, keď dostal pozvánku od Teodora, arménskeho vládcu mesta Edesa. Teodoros, alebo v skratke Toros, bol veľmi kontroverznou postavou. Patril k významnému rodu kaukazských Arménov, avšak vyznával kresťanskú vieru podľa gréckej ortodoxnej cirkvi. Tomu nepridávalo na obľúbenosti medzi vlastnými ľuďmi. K vláde nad Edesou, veľkolepým mestom, ktoré sa neskôr bude v kronikách spomínať ako perla latinského východu, sa Toros dostal vďaka seldžuckému emírovi z Damašku, Tutušovi I. Okolo roku 1094 Tutuš I dobil Edesu a ustanovil Tora za guvernéra. Toros sa okamžite pokúsil prevziať kontrolu nad mestom pre seba. Opevnil Edesu a odrezal citadelu, ktorú obsadili turecké a arménske jednotky. Vojaci obliehali mesto 2 mesiace, no nedokázali ho dobiť ani po prelomení hradieb. Turci sa stiahli a Toros bol uznaný za pána mesta. Nasledujúce roky Edesa ostávala pod jeho vládou, ale pravidelne bola obliehaná Seldžukmi. Vo februári roku 1098 Toros požiadal križiakov o pomoc a pozval Balduina do Edesy. To, čo prišlo ďalej, sa ťažko vysvetľuje. Buď Balduin dokázal presvedčiť Tora, alebo ten sám dostal zvláštny nápad. Každopádne ponúkol križiakovi stať sa jeho adoptívnym synom a spoluvládcom. Balduin súhlasil a tak sa v Edese odohral veľmi zvláštny obrad adopcie. Arménsky vladár a Balduin sa vyzliekli po pás, vliezli spolu do gargantuovskej košele a pod ňou si treli nahé hrude o seba.
Potom musel Balduin to isté opakovať s Thorovou manželkou a tiež si s ňou trieť nahú hruď o hruď. Tu by som potreboval pomoc etnológa, lebo neviem, či to pramení z nejakého prastarého arménskeho obyčaju, alebo si to Thoros vymyslel na mieste. V každom prípade to bolo pre križiakov veľmi nezvyčajné a aj drsného Balduina to muselo priviesť do rozpakov. Ako spoluvládca Edessy získal Balduin polovicu kráľovstva a na druhú polovicu nemusel čakať dlho. Thoros bol neobľúbený a ľud už dlhé roky túžil po jeho odstránení, ale uchádzačov o trón bolo veľa. Balduinov príchod situáciu zmenil. Proti Thorovi vypuklo povstanie. Nie je úplne jasné, či bol doň zapletený aj Balduin. Každopádne nepohol ani prstom na záchranu svojho adoptívneho otca. Práve naopak, poradil mu, aby sa povstalcom vzdal a slúbil mu, že sa postará, aby ušetrili jeho život. Naivný Thoros poslúchol a stal sa väzňom vo vlastnom paláci, z ktorého sa neskôr pokúsil o útek. Pri úteku ho obyvatelia mesta chytili a roztrhali na kusy. Hneď na to vyzvali Balduina, aby sa stal ich jediným vládcom a prijal tak titul grófa Edessy. Kombináciou diplomacie, vojenskej síly a ekonomiky Balduin dokázal zväčšiť svoje panstva o susedné štátiky a poriadne dal zabrať aj obávanému Atabegovi Mosulu. Tieto úspechy posilnili Balduinovú autoritu. Šikovne a múdro ju ešte zvýšil tým, že si zobral arménsku princeznu Ardu, dcéru muža menom Tatul. Nové manželstvo mu prinieslo veľké veno. Balduin mal konečne to, po čom túžil. Svoje prosperujúce kráľovstvo, o ktorom by vo Francúzsku nemohol ani snívať. Ako vladár prejavoval veľké štátnické schopnosti. Usiloval aj o to, aby spojil zmiešané obyvateľstvo svojho nového pánstva v harmonický celok. Dokonca aj k edeským moslimom sa choval čestne a spravodlivo. Rozprávka versus realita. Keby toto bola rozprávka, teraz by som vám povedal, že obyvatelia Edessy boli šťastní a žili v mieri a harmónii pod vládou dobrého panovníka Balduina. Avšak v realite jeho mierová politika voči moslimskému obyvateľstvu poburovala Arménov. Olej do ohňa prilievali aj Balduinovi rytieri, ktorí sa k Arménom správali ako k rasovo menej cenným. Takto znepriatelení Arméni za nejaký čas začali chystať Balduinové zvrhnutie. Na uvoľnený trón po Balduinovi chceli dosadiť jeho svokra Tatula. Balduin však spiknutie odhalil a tvrdo zasiahol. Dvaja hlavní spiklenci boli oslepení, ostatným odrezali nohy alebo uši. Všetci podozriví boli uväznení a ich majetky boli zabavené. Tatulovi sa však podarilo utiecť do hôr. Nevieme naisto, ale je možné, že ho sám Balduin nechal utiecť, keďže nechcel trápiť svoju krásnu arménsku manželku mrzačením jej otca. Krajom sa rozniesla správa o porážke intrigánov. A na rozdiel od rozprávky, krútosť voči spiklencom Balduinovi prospela a jeho reputácia ako panovníka letela znovu nahor. Toto nebol koniec Balduinových dobrodružstiev. V dobe panovania v Edese má Balduin ešte ďaleko do smrti a stihne toho naozaj veľa. Dobie dôležité prístavy na Blízkom východe. Znovu sa ožení, tentokrát s normandskou princeznou. Dokáže zahnať Egypťanov a stane sa kráľom Jeruzalema. Ale ja svoje rozprávanie o ctižiadostivom križiakovi Balduinovi skončím tu, v Edese. Treťorodený syn bez nároku na dedičstvo a s predurčenou cestou duchovného, Balduin sa pripojil ku krížovej výprave, aby splnil svoj sen. Získať si kus zeme na východe a ostať tam vládnuť. A práve tu, Edese, sa jeho sen splnil. Nie vždy konal s odsťou, ale nebol ani zloduch. Niekedy sa prejavil ako diplomat a niekedy za jeho výbuchy hnevu zaplatili životmi jeho bratia v zbroji. Balduin bol dobrý vladár, ale rešpekt poddaných mu priniesla jeho krutosť. Jednoducho, Balduin bol synom svojej doby a navždy ostane v histórii ako Balduin Lotrinský, grof perly kresťanského východu Edessy
a prvý kráľ kráľovstva nebeského Jeruzalema.